Tak, dobrý večer. Mali by sme sa teda všetci počuť. Vítame vás. Štvrtok podvečer na našom ďalšom freak webinári ohľadne umelej inteligencie. No, dneska sme, dobrý, dneska sme v skvelom zložení. Začneme s Juliou Markovou, ktorá robí veľa s videom a s pohybom a podľa mňa už aj s pesničkami, nie? A je to s nami teda aj Ivana Latiaková, ktorá zase je špecialistkou na content, na tvorbu obsahu a na texty. No a so mnou ste sa už videli minule, ja som skôr na tie obrázky a takisto texty. No a dneska sme si zvolili takú tému vianočnú, netradičnú. Na takých našich spoločných pracovných stretnutiach sme si vybrali práve toto, lebo každý rok riešime vianočné pozdravy a komu čo poslať a tak ďalej. Tak tento rok by to mohlo byť trošku iné. No tak za mňa zatiaľ takto všetko. Neviem, keď chcete niečo povedať, začne Julia a tak. Dobre. Tak ja si to takto... Vidíte tu moju obrazovku? No. Tak dovolte, aby som sa predstavila. Ďakujem za slovo. Ja som Jula Marková. Pracovala som 11 rokov ako IT analytik a potom po materskej dovolenke už 11 rokov pracujem z domu. Robila som WordPress weby, všelijaké affiliate weby a venujem sa copywritingu. A mám ako koničky veľa takých handmade techník, takže mi to prišlo také prirodzené využiť aj na generovanie obrázkov, že som si generovala rôzne papiere alebo nejaké grafiky na tie moje tvoreníčka. Ak by ste chceli sa dozvedieť viac, tak na stránke AI-Studio.sk spolu s mojím mužom Matúšom Markom máme ponuku všeličoho okolo AI, ešte nie takú úplnú. Alebo na mojom LinkedIne zdieľam veľa informácií, takých noviniek a všelijakých takých mojich návodov alebo postrehov, čo som sa o AI dozvedela. No. Teraz mi to nejde ďalej, táto moja aplikácia. To je také. No, prepravila som si hneď na začiatok také antipríklady. Jula, ešte by som chcel doplniť, sorry, ja ťa hneď takto na začiatku, že keď budete mať nejaké otázky, tak máme otvorený chat, tak kľudne napíšte otázky do chatu a my to potom na konci si prejdeme a na čo budeme vedieť odpovieme. Tak len toľko ešte som chcel doplniť. Sorry. Dobre. Ja som tú prezentáciu si urobila tak, že aby vlastne z každej stránky ste si odniesli nejaký poznatok o umelej inteligencii. A hneď začínam antipríkladmi preto, aby sme si či sme na strane klienta alebo na strane toho tvorcu boli vedomí, že tá ešte nie je dokonalá, že je stále vo vývoji. Tak ako sa vyvíjajú tie modely na generovanie obrázkov alebo textov alebo videí, tak sa vyvíjajú aj tie aplikácie. A v podstate tá túžba je, aby to smerovalo k tomu, že keď si raz ten obrázok vygenerujem v tej aplikácii, že aj všetky možné jeho úpravy urobím a vyjde mi z tej jednej aplikácie už celý hotový výrobok. Buď video, alebo obrázok, alebo všetko takto. No a tieto moje príklady, to boli také moje prvé pokusy pripraviť vám tie vianočné papiere a keď si všimnete, tak sú tu všelijaké také detaily, ktoré nie sú moc pekné na tých papieroch, ale potom v podstate cez tú úpravu promptov som sa dostala k takýmto výsledkom, že kde sú rôzne vzory, rôzne pozadie, rôzne farby. Ja vám potom tie papiere dám aj na stiahnutie, že keby si niekto chcel vytlačiť alebo tak. No a prezradím vám, že všetky tieto papiere, ktoré sú na tomto slide, sú vyrobené pomocou jedného promptu, ktorý som si už tak doladila, že som s ním bola spokojná. A ten prompt vyzerá takto. Že toto je asi taká moja session, že keď som si chystala na túto prezentáciu nejaké ukážky, tak som urobila asi 30 generovaní. Jedno generovanie, vždy vám tam Midjourney dá 4 výsledky. Pustím vám to videjko, že s niektorými tými obrázkami som spokojná, s niektorými nie, sú použiteľné, sú ďalej v tej Midjourney upraviteľné niektoré ich detaily, ale v podstate až tento jelenček po toľkom generovaní, s tým som bola už spokojná, že je to teda taký papier detský, ktorý by som aj chcela, ktorý by som aj možno použila. A potom ten prompt, ktorý som na ňo použila,
tak je tu na. Vyznačila som v ňom niektoré tie veci takýmto hrubším, lebo ja som ho vlastne zopakovala to, čo ste na začiatku videli už tie hotové papiere, tie s tými mackami, tie s tými perníkovými chalúbkami, tie s tými vianočnými gulami, že len toto, čo je v tom prompte takým hrubším vyznačené, tak to som tam zamenila, že miesto toho sobíka som tam dala vianočné gule, miesto rúžovej a červenej som tam dala zelenú alebo takto. Tento prompt vám aj hovorí to, že prečo tu mám ten prompt napísaný aj v angličtine, aj v slovenčine, že zatiaľ tie aplikácie ako Midjourney alebo aj tie ďalšie na Replicate, tie prompty tam musíte vkladať v angličtine. No a záleží od toho, že či je vaša slovná zásoba v angličtine taká bohatá, že si ten prompt takto z voleja napíšete, ale niekedy stačí, keď si zoberiete ten slovenský prompt a pomocou tých jazykových modelov si ho potom preložíte do angličtiny a z toho si skopírujete potom zase do toho Midjourney alebo do nejakého nástroja na generovanie obrázkov. Čiže zase je to o tom výslednom nejakom fungovaní, ktoré by sme chceli, že my ako Slováci možno, že by sme chceli, aby raz tie aplikácie fungovali všetky v slovenčine, tak ako funguje ChatGPT a aby do toho pracovného workflowu sme nemuseli zaraďovať aj tých aplikácií, ale aby toho všetkého bola schopná jedna aplikácia. No tak teraz ešte nie, teraz tam musíme dávať tie prompty v angličtine. To, čo som vyznačila žltou, je taký parameter, ktorý v tom prompte pridávam a ktorý mi zabezpečí to, že ten vzor na tom papieri bude nekonečný, lebo hneď vám to dám ako ukážku. Pokiaľ ten parameter je tam pridaný, tak vlastne Midjourney mi vyrobí len túto jednu dláždičku. A ja keď naukladám tie dláždice takto vedľa seba, tak mám taký vlastne nekonečný vzor papiera, kde sa mi to pekne na seba nadväzuje. Tú dláždičku vyrobím Midjourney a ten papier celkový si pomocou takého nástroja, ktorý sa takto volá, ktorý je tu aj nalinkovaný v tej prezentácii, môžete tam vložiť jednoducho obrázok, ja vám ukážem na videu, ako sa to robilo. A on vám vygeneruje ten vzor rôznej hustoty, môžete si nastaviť, že ako husto tam má byť. A ja potom ešte, keďže som tie papiere naozaj používala aj na všelijakú tvorbu, tak si to niekedy v Canve, alebo môžete to urobiť aj vo Worde. Proste nastavím si to tak, aby som tam ten vzor mala potom na tom vytlačenom papieri pekne. Že aby tam neboli nejaké odstrihnuté časti, ale záleží sa, keď chcete niečo zabaliť, tak to nevadí, ak tam není ten vzor celý. No a ako to vlastne funguje? Tu som si vygenerovala taký obrázok perničku a ten nekonečný vzor si môžete vyrobiť aj sami. A to tak, že takto rozdelíte na štvrtiny ten obrázok a to, čo je dole, dáte hore a to, čo je vpravo, dáte doľava. A tým by ste potom dostali taký čiastočný obrázok, ktorým si v ďalšom slide ukážeme, čo treba urobiť. Lebo keď ten obrázok použijete iba takýto, aký vám ho Midjourney dala bez toho parametra tile, tak vidíte, že toto napájanie je také viditeľné. Že je to ako keby ste mnohokrát za sebou uložili ten obrázok. A na tom papieri to tak nebýva. Tam býva proste také neviditeľné napájanie tých dlaždičiek. No a to je práve takýmto spôsobom, ako som tu povedala, že rozdelili sme to na štvrtiny, to, čo bolo dole sme dali hore, doprava a tuto vzniká ten priestor, že kde vidím to napájanie a ktoré musím v nejakom grafickom nástroji buď upraviť, alebo teda keď tam dám ten parameter do Midjourney, tak ona to urobí sama, že to pekne upraví. A potom už keď v tom nástroji si poskladám ten papier, tak to napájanie je pekné. Mám takýto nekonečný papier. Neviem, či to vysvetľujem zrozumiteľne, ale v podstate o toto tým parametrom tile ide. No a takto funguje vlastne ten nástroj. Ja si tam načítam súbor, ktorý som si vytvorila v Midjourney a môžem si pomocou tohto posuníčka urobiť, že aký chcem hustý ten vzor a stiahnem si nakoniec jeho obrázok. Takže takto fungujú tie papiere. Druhá taká oblasť, ktorú som si pre vás pripravila, sú vianočné pohľadnice. A tu som sa snažila vyrobiť pohľadnicu Popolušky. Ja neviem, či si to tak čítate v tej scéne, že je to tá scénka, jak ten princ stojí pod stromom a kričí a poď dolu a ona žíkam ti pod nahoru. A vidíte, že znovu je to ako antiukážka, že aj keď je ten prompt
dosť podrobný, tak tá umelá inteligencia si ho po svojom vysvetlí a proste nedokázala mi spraviť nejakú učúpenú postavu niekde hore na konári. A čím by som robila ten prompt dlhší, ono by to konkrétne v prípade Midjourney ani nezlepšilo ten výsledok, lebo ona není až tak dobrá v realizácii toho promptu. Ale zase na tých obrázkoch zase to mám tu aj v angličtine, aj v slovenčine, že aby ste si mohli teda aj ten prompt aj v slovenčine prečítať aj. Ale do Midjourney ho dávame v angličtine. Páčila sa mi ale taká poetika akože tej pohľadnice, lebo ja mám rada také vintage veci a také detské ilustrácie ako keby pre knižky. Takže tento obrázok bol celkom pekný a povedala som si, že ten pôvodný prompt teda zjednoduším, že nebude to dievčatko voľať hore na strome, ale že schovám ju za strom a dám tam len jednu postavu a treba tú sovu tam nechám. A to už mi zabralo akože na prvýkrát. Čiže aj toto je ten spôsob, že ako od toho zložitejšieho promptu prísť k takému jednoduchšiemu a dosiahnuť ten dobrý výsledok tej Midjourney. Takže takto som si vytvorila pohľadnice a potom som ďalej išla a vytvárala som si takéto zase vintage pohľadnice dievčatkov a chlapčekov, pretože som si povedala, že možno by bolo zaujímavé vytvoriť také kratučké videá, že kde budú oni hovoriť nejaké veršíky alebo míšíky. A vidíte, že tu zase je veľmi jednoduchý ten prompt, že som dala iba, že vintage pohľadnica, chlapec drží dáčekovú krabicu. Je tu taký parameter akože personalizácie, ktorý sa hodnotia dvojice obrázkov a potom vlastne, že to, čo ja si vyberám, že sa mne viac páči, podľa toho ovplyvňuje to ten štýl, to ma naučil Milan používať. A v podstate aj tu sa preukazuje, že ako veľmi sa tie aplikácie stále menia, pretože tento týždeň napríklad pribudli v Midjourney moodboardy. A vlastne moodboardy, to si môžete predstaviť, že urobíte si takú nástenku, treba ako v Pintereste, že podávate si tam fotky, ktoré sa vám páčia, alebo teda obrázky, ktoré sa vám páčia. A na základe toho potom odvodí ten štýl Midjourney. A tých moodboardov si tam môžete teraz vytvoriť, koľko chcete. Čiže môžete tú personalizáciu si vytvoriť na mnoho spôsobov. Doteraz bol ten parameter len jeden. A teraz si môžete vytvoriť, ja neviem, čierno-biele fotografie, takéto vintage, nejaké realistické fotografie a tak ďalej. Čiže toto sú moji chlapčikovia. Úplne jednoducho som zase zmenila iba, že som vymenila, že dievčatko, takže mi vygenerovalo takéto dievčatka. No a potom som ich chcela rozhýbať. Kto sleduje môj LinkedIn, tak som vyrobila takéto videjka. No a to je vlastne postup, akým to vytváram. Zase toto je o tom, že či mi to všetko umožní jedna aplikácia, momentálne nie, musím použiť toľkoto aplikácií, aby som z toho obrázka docielila, že bude video, v ktorom tie postavičky rozprávajú a kde je aj hudba. Čiže v Midjourney si obrázok, potom idem do aplikácie Kling, kde ten obrázok rozhýbem. Potom idem do aplikácie Eleven Labs, kde si vyrobím hlas, potom sa vrátim do toho Klingu a nahrám tam ten hlas a poprosím tú aplikáciu, aby mi rozhýbala pery tak, ako by to, proste aby to lícovalo s tým zvukom, čo hovorí. A ešte si vygenerujeme hudbu v aplikácii Udio alebo Suno. Tieto Midjourney a Kling a Eleven Labs používam platené verzie a Udio, Suno a CapCut používam free verzie, úplne mi to na tie moje malé videjka stačí. To CapCut má aj veľa všelijakých efektov a veľmi ľahko, akože naozaj, že intuitívne sa tam strihajú tie videjka. No a tak pripravila som si pre vás aj ďalšie pohľadnice, už s takými veršikmi. Teraz neviem, či sa mi to podarí spustiť. No. Hýbať sa hýbu, ale sú bez zvuku. Sú bez zvuku? Nepočujete ich? Lebo hovorili, teda takto idem naspäť. Hovorili, že či uvidím dnes zlaté prasa. tak prípadne... A počuli ste to už teraz? Tak to neviem, ako by som technicky vyriešila toto, že to z tej aplikácie nebere zvuk. Ale tam v tej linke, kde ju zdieľam, tam budú počuteľné aj tie zvuky, tak prípadne môžem to dať aj na LinkedIn, alebo aj k tejto našej, jak sa to povie,
tomuto nášmu webináru môžeme nalinkovať, akože kde sú zdieľané všetky tie veci nakoniec. Takže je mi Jasné. ľúto, že to nepočuť. Neviem to teraz vyriešiť. No, škoda, že to nepočuť, lebo tam som chcela práve ukázať to, že keď si pripravujem ten zvuk, tak to ma práve prekvapilo. Ja už som mala nachystané tie dievčatka, aj som mala nagenerované tie videá a išla som si generovať hlasy. A ja som dovtedy nepoužívala detské hlasy, iba väčšinou ženský a mužský hlas a zistila som, že nie je možné vygenerovať si detské hlasy, že je to proti podmienkam tej 11 Labs. Je to vlastne asi na ochranu detí, že aby neboli zneužité nejak tie detské hlasky. Takže som mala nachystané také ukážky, že kde som sa snažila to nejak obísť, že som dala, že anielský ženský hlas, poetický ženský hlas a takýmto nejakým spôsobom tenký ženský hlas, že môžete dosieliť aj proste dievčatkovský alebo chlapčekovský hlas. A že niekedy to sadne a niekedy to nesadne. Takže tieto antiukážky boli, že to trochu nesadlo. Ale túto ste mohli vidieť dneska na LinkedIne. Mhm. Som dala a ja som to dala, pretože vlastne, že aj takáto štrikovaná postavička môže rozprávať. Som s tým chcela ukázať, že dokáže si tá aj poradiť, že dokáže aj takéto niečo rozoznať, že sú ústa, dokáže ich rozhýbať. A to mal byť vlastne taký Kubo. Moja kamarátka, čo býva v Poltári, ona vždy mi rozprávala, ako keď chodia na polnočnú do kostola, tak okolo kopca stoja takí Kubovia, takí zahalení v takých kožuškoch a všetky bijú palicou. Tak neviem, že tie vlastne také zvyky, ale ja som si toho Kuba predstavila takto, takže to je ten Kubo vianočný. No. Toto mi tu nejak zlyháva. Kebyže to skúsim takto, že keby to dám takto, nešlo by to? Ten zvuk. Počujete Teraz ho ho teraz? nepočuť. Mhm. Nie. Takže nedá Juli, sa inak to ja si myslím, že to bude tými slúchatkami, lebo mám jednu verziu podobnú, tak Mhm. asi No. čo ide zo slúchatok. Aha, že počítača. ide zo sluchátok. No tak Myslím na si. budúce musíme ten mikrofón domyslieť asi, ale neviem, že aj potom do toho mikrofónu, možno, že by to vedel nasnímať. Neviem. Vylepšíme do budúca. Tie Takže linky teraz, budú super, keď priložíme. no, tak musím pokračovať, ako sa dá takto. No, teraz mi to všetko popúšťa. Takisto som mala tých chlapčekov nachystaných a tam práve som chcela ukázať, že oni vyzerajú tak naozaj chlapčekovsky a že tie hlasy sa k nim moc nehodili. Aj tu som zase chcela ukázať, že vlastne, že tá AI, že keď aj generujem to video, že nikdy není na to prvé generovanie dobré. Že vidíte, že ako sa jej rozpohybovala celá tá hlava napríklad. To zase tie oči sa mu zväčšili. A tiež aj také akože nevhodné hlasy sú k ním. Čiže ja keď robím nejaké tie videjka, tak vždy 2, 3, 4 krát musím zgenerovať, aby nakoniec to výsledné videjko bolo použiteľné. Toto som nazvala tento slajd Milanové rozprávky, pretože Milan si pre vás zase nachystal neviem čo, prekvapí nás, poslal mi nejaké obrázky a tiež ma poprosila, aby som z toho urobila videá. Zase nepočujete, čo hovorí tá zubata, že či je to smola vaša. A toto je z rozprávky Není nutno, aby bolo veselo, povedal mu ten Santa. Čiže zase to len tak pozdielame v tom spoločnom nejakom tom priečinku. Není to počuť. No a posledná časť, ktorú som si pre vás nachystala, sú slovenské koláčiky. A to je zase o tom, že tá Midjourney alebo aj všetky tie grafické modely, oni sa učili na všetkom možnom, ale určite to nemali pomenované po slovensky. A tak nepoznajú slovenské názvy koláčikov a aj keď si možno nejaká tá umelá inteligencia predstaví nejaký koláč, tak skôr podľa toho, že jeho presne opíšeme, ako vyzerá. Čiže napríklad štedrák, presne jej popíšeme, že má takéto vrstvy, takých farieb, z takých materiálov, z takých ingrediencií a takýmto spôsobom si vytvoríme ten prompt. No a ja vám ukážem na ďalšom slade, že ja som si to na to využila GPT, že proste dala som tam ten koláč, nejaký obrazok som si našla na internete, dala som tam celý ten recept a potom trošku som sa spýtala, že nech mi popíše ten koláčik tak, aby som z toho vedela urobiť prompt pre umelú inteligenciu. Čiže ten GPT je naozaj taký múdry, že
len na základe takéhoto bez diakritiky s preklepmi promptu ľahučko mi vygeneruje ten prompt pre tú grafickú umelú inteligenciu, ktorý som si tam nakopírovala. S tým, že teda ja som mala tu na ten obrázok taký, že tam bol ten štedrák ako celý na plechu a on mi ho aj tak vygeneroval, že celý akože na plechu. A ja som si potom ten prompt, ktorý som robila, ten jeden koláčik, upravila iba, že chcem jednu kocku koláča a chcem ho na tanieri, nie na plechu a zafungovalo to veľmi dobre. Čiže zase, že to, čo máme, ten prompt skúsime upraviť a uvidíme, že ako si s tým tá umelá inteligencia poradí. Veľmi dobre aj s lineckými koláčikmi sa si poradila. Urobila som úplne rovnaký postup ako pri tom štedráku, že naimportovala som do GPT obrázok lineckých koláčikov, recept lineckých koláčikov a poprosila som o prompt. Ten prompt som potom použila a takéto pekné koláčiky. No, musím povedať, že nevedel úplne pochopiť, že tá plnka je niekde aj tu medzi tým. Čiže nedá sa to úplne, že 100% povedať, že toto sú linecké koláčiky, ale keď by som išla robiť nejaký blog, že možno, že by sa to dalo za linecké koláčiky považovať. A úplne, že čo bolo najťažšie, ja neviem, že či vaše babky piekli takéto orechové štangličky, to bol taký obľúbený koláčik môjho tata a toto je, keď som nepridala do promptu žiadny obrázok, iba som použila ten prompt, ktorý mi na základe toho obrázku a receptu vygeneroval GPT. A je to pekný koláčik, ale teda nie sú to tie orechové štangličky. A toto sú také dva najpodobnejšie, čo mi vyšli, ale toto tá žltková poleva sa aj tak moc nepodobá, vyzerá skôr ako taká maslová. Takže som využila ďalšiu takú črtu Midjourney, že som do toho promptu pridala obrázok toho koláčika ako referenčný, že chcem takýto koláčik a takto nejak vyzerá. Ale najlepšie, čo mi dokázala Midjourney poskytnúť, boli tieto dva obrázky. No. A to je všetko, čo som si pre vás nachystala. Tú čipku si mu tam tiež zadávala, nech ju tam dáva? Áno, to som tam niekde bolo, že to sa volá Doily. Doily sa to volá. Nie, niekde to tam bolo, ale určite, že má to. Okay. No, takže toto sú moje aj pohľadnice, koláče a papieriky a predávam slovo asi Lanovi. Dobre, tak ďakujem pekne. Ja to tak akože plynulo nadviažem. Mali by ste už vidieť tú moju obrazovku teda. A snáď mi to ide. Áno, tak ja len zase v skrátkosti, moje meno Milan Ileš, pôsobím ako architekt vo firme Kendu. Na Slovensku takisto pracujem pre firmu Directors Group z Londýna. Som člen správnej rady Slovenskej asociácie interiérových architektov, Európskej asociácie interiérových architektov a pôsobím ako konzultant pre interiérové projekty a technický dozor investora. No ja som si teda pripravil pre vás trošku akože viacej akože prácu s fotkou. Tieto veci, ja sa vás povedem, že začínam hneď takýmto ako parádnym, ale toto je moja profilová fotografia spred 3-4 rokov, ktorú stále používam. Takže tu som ju použil na to, že som sa chcel akože trošku pretvoriť do takého dedomrázovského štýlu. A nakoniec, keď sme sa bavili potom aj s Ivanou, to dopadlo tak, že keď som si chcel dorobiť aj vlasy, tak nakoniec je zo mňa takýto Jason Momoa, takže fajn. Ale čo ďalej teda, akože okrem toho, že si tam dávam, môžem teda aj bradu do tej vlastnej fotografie, tak môžem použiť nejaké referenčné obrazovky. Nech mu trošku akože viacej, tak ako Jula spomínala, že treba tým programom trošku niekedy pomáhať. Tak tu som mu ešte dal, že takého Deda Mráza, ktorého som si tiež akože kde si našiel, alebo Santa Clausa, alebo akokoľvek to nájdeme a nazveme. Takže takýmto spôsobom si viete vlastné fotografie upraviť a pripraviť si nejakú zaujímavú vianočnú pohľadnicu. Ďalej som ešte išiel s tým, že som tam pridal ešte ďalší referenčný obrázok, aby som zmenil pozadie. No tak takýmto spôsobom veľmi ľahko, bez nejakej ťažkej manipulácie v grafických programoch sa
dá ten efekt takto dosiahnuť. Ďalšiu ukážku, ktorú som mal, je taký ako, že a zámerne som vybral domček evidentne Štičman. Keď ste tam ešte neboli, čo akože neverím, že nie, tak treba tam ísť. Keď sme tam boli naposledy, mali sme tam taký malý projekt a práve takejto drevenej chatky, tak boli sme aj v jednom múzeu a boli sme tam s deťmi a prišiel tam jeden pán, ktorý nám spravil prezentáciu ale v angličtine a vyslovil nám to v také akože perfektnej angličtine aj všetky tie odborné výrazy, ktoré tam boli na to vnútorné zariadenie. Bolo to perfektné. Treba tam ísť veľmi, veľmi milá, ako keby osadalo. Dobre, zobral som si teda takúto čišmanskú chatku a zistil som, čo sa s ňou všetko dá robiť. Tak toto je jeden z takých ľahkých AI programov, ktorý dokáže vymazať pozadie z obrázku. No a išiel som vytvoriť takú akože drobnú story, že jednoducho pri tom čišmanskom domčeku je nejaké auto, ktoré si poviem, že ozdobuje tú chatku teda. Tak aby to ten Midjourney lepšie pochopil, tak mu vždycky spravím nejakú takú koláž, ktorá je taká nemotorná, v zásade je to úplne jedno. A podstatné je to, aby tam bolo nejaké auto, aby tam bol nejaký človek, ktorý čosi robí. A týmto pádom už nemusím tej umelej inteligencii okolo toho toľko rozprávať. Stačí, keď mu to takto dám, označím mu to, čo sa mi tam nepáči, alebo to, čo tam proste nechcem, respektíve to čo chcem nahradiť. A v tomto prípade teda som išiel do toho, že nech tam pristaví nejaké auto, ktoré čosi robí a teda vyskúšal som, že čo sa bude diať. Takže z tej mojej prvej koláže, ktorá trošku ako potrebuje nejaký ten Photoshop alebo nejaký ďalší program, tak sa mi podarilo teda dosiahnuť nejaké výsledky, akože OK, toto auto sa mi dosť páči, ale išiel som ešte ďalej, teda, lebo nebolo to úplne použiteľné. Nakoniec som si vybral, že budem pokračovať s týmto ďalej, takže som sa ešte rozhodol, že do tej ľavej časti zase pridám nejakú tému s tým Santom a tak ďalej, s nejakými slovmi. Čiže stačí, keď mu to tam takto veľmi jednoducho proste napíšete, pridáte tam nejaký obrázok, dáte tam soba, dáte tam Santu, prirobíme ešte tomu slobovi nos, sa mi zdá, že som mu chcel akože dať nejaký taký rudolfovskejší. Či sa mi to podarilo, tak akože áno. Tiež je tam viacej variácií. A nakoniec som ešte chcel teda, že nechaj tá chatka trošku akože svieti, no tak ako, áno, je to taký trošku čínsky trh, hej, ale minimálne to vyzerá autenticky, viem si predstaviť, že keby to bol reálne proste môj domček, tak si takto vieme veľmi príjemne nejakú takú ľahkú fotografiu proste vyrobiť, alebo si ju potom môžeme ešte pretexturovať a dať si ju do nejakého nočného prostredia, ktoré je to taká hra, hej, akože tá umelá inteligencia umožňuje rôzne hry, rôzne testovania. Ja si popri tom pripravujem postupy do reálnej práce, pri ktorej to používam. A toto sú také akože skutočne zadania, ktoré sa ľahko vymýšľajú, pretože idú s tematikou a ide to a sú to také malé výzvy, ktoré sa snažíme vždycky zdolávať. Toto je moja ďalšia taká výzva, tak tuto nám prišiel Mikuláš pred pár týždňami, takže deti si pripravili topánočky a my sme im tam tiež čižmičky, čo mamina ušila ešte kedysi, keď boli ešte úplne maličké, tak takto to vyzeralo večer predtým, ak som išiel spať, tak som to ešte cvakol naschvál takým módom, že som vedel, že s tým ešte budem ďalej pracovať. Takže ja som si teda povedal, že pre deti pripravím takú akože prekvapenie, že bol tu ten Dedo Mráz, bol tu ten Santa, bol tu ten... Oni jasne, že vedia, že tu nikto nebol, pretože oni už sú v tom, že napriek tomu, že sú prváci a tretiaci, tak oni už veľmi dobre vedia, ale takisto rovnakým spôsobom som tam toho Santu do tej pôvodnej fotky pleskol a potom som to len premazal a povedal som, že OK, tu bude nejaký Santa, ktorý bude čosi robiť. Čiže tu som si vybral proste tento sa mi zdal také akože OK, celkom aj proporcií. Nezdalo sa mi, že je ho tam dosť, tak trošku som ho ešte pridal do tej fotky, nech to má aj takú ako keby väčšiu hĺbku. Čiže toto sa všetko dá s tým Midjourney, on si domyslí nejakú časť obrázka, takže tu som si domyslel, napriek tomu, že som to nemal odfotené, tak som si to domyslel. Bolo to je z toho nakoniec takáto pekná vec. No a keď som to deťom ukazoval teda,
tak prvák bol akože, tak to je super, že tu bol. A staršia tá povedala, že tatino, že to si robil VI, takže to ma hneď odhalila, ale napriek tomu sa na tom akože príjemne zabávali. A toto je taký akože výsledok toho, čiže áno, dá sa. Tak toto u nás reálne vyzerá od dnešného alebo od včerajšieho poobedia, proste s takýmto parádnym vianočným stromčekom, tak deti ho vyberali, aj si ho proste akože podržali, aj si ho poniesli, takže majú dobrú skúsenosť. A ja som čo? Áno. A video som to nakoniec nepridal, ale áno, veľmi podobným spôsobom som do tej fotky interiérovej zase zapracoval toho Santu, jak tam ten stromček proste ozdobuje a jak sa na neho pozerá, jak sa na neho pozerá ten los alebo sob. A tu len chcem akože ukázať na to, že ako jednoducho sa už dneska dá takto manipulovať s fotografiami. A nadviažem samozrejme na to aj že to súvisí potom, akým spôsobom to aj využívame, súvisí to s etikou, akú si zvolíme. No a ja som ešte predtým, ako sme mali tento online, tak sme sa stretli s Ivanou a sme sa aj trošku bavili a som jej tak načetlo, že mal som takú skvelú chvíľku, kde som si prechádzal také typické slovenské vianočné filmy a skúšal som robiť nejaké zásahy do tých fotografií z tých filmov ako keby. A z okolností som natrafil na to úžasný plagát Pachalického zbojníka od Alexandra Everpučeka. Priznám sa, prvýkrát som o ňom niečo také počul. A je to akademický maliar, slovenský, a zhodou okolností tento rok v septembri aj zomrel, ale on je autorom takéhoto krásneho plagátu. No a už sa veľmi teším, že ako si tento rok zase ten film po 56. krát pozriem, ale určite si ho pozriem. Takže toto je taká akože známa snímka, je to aj na niektorých DVDčkách, tak akože ja som do toho, no toto môžem pozerať stále, dokonca deti, takže super, takže musel som sa s týmto trošku akože viacej pohľadiť, že áno, dal som tam toho pacha, jak útočí na toho nešťastného Santu, ktorý prišiel zrejme od niekadiaľ z južných krajín. Toto je moja ďalšia obľúbená, aj tak akože aj frázovo chlapi, figúry, to je úžasné, to je proste akože perfektné. Čiže tuto je pôvodná fotografia a tuto je ako keby prerobená, že si môžete všimnúť, že neviem, či sa tu dá aj s laserom, áno, že on je reálne tunák, on je reálne za týmto, tento je jasný, tento je tu, tento takisto, hej. Čiže len som z tej pôvodnej fotografie odstranil pozadie a použil som to a spravil som z toho, ja neviem, vzburu slovenských zbojníkov proti niečomu bojujú, majú pripravené transparenty, možno sa nejaké skutky nestali, možno sa ešte len stanú, netuším, ale áno, dá sa s tým pracovať aj takto. Jasné, toto je tiež jedna z obľúbených sa chlapí na kone, nemáme, tak OK, utekajme. Takže, a tuto je to opäť preštilizovaná tá fotografia zase s nastalovaným Santom. A k tomuto neviem, či to... neviem, či počuť to video. Toto video už bolo počuť? Nepočuť. Ja ho síce počujem, vy ho nepočujete, ale Jula nám ho takto krásne rozhýbala. Takže ešte aj fotky sa dajú rozhýbavať. Vraciam sa k tomuto, pridal som sem aj QR kód, pokiaľ chcete zistiť viacej o AI Acte, ktorý vydáva Európska únia. Je to smernica pre využívanie umelej inteligencie a vôbec pre developerov, čo sa s tým môže, čo sa s tým nemôže. Už sú nejaké limity nastavené. Sú veci, na ktoré by som tu AI akože nepoužíval. Či ju používať na úpravu fotografií z filmov alebo čohokoľvek iného. Asi nie, asi by som to neruskoval, ale rozhodne práca s vlastnými dátami, práca s vlastnými fotografiami a práca s niečím, čo
ste minimálne autorom, tak už potom nemáte problém to prezentovať ďalej a robiť s tým ďalej. Takže nejaký AI Act je fajn, treba o ňom vedieť, treba si ho hlavne prečítať a treba aj pochopiť to, že nie všetko sa z toho AI môže a nie všetko etické. My sa samozrejme snažíme tie základné princípy tej etiky nejakým spôsobom dodržiavať. A toto je posledný môj vstup, aspoň sa mi zdá, že posledný. A ústredná listáren som si to nazval, tak toto je môj reálny list, ktorý napísala dcéra Santovi. Je jasné, že to nepíše Santovi, lebo už vie, že komu to píše. Ale bolo to krásne, pretože si akože okrem toho, že chce nejaké Lego, chce nejaké podprsenky, chcela, aby sme aj zarobili nejakú dovožku na nejakú chatu, by chcela ísť, tak to je akože perfektné. Želá si takisto vlastné orechy, lásku, šťastie, zdravie, tak to sú akože úžasné akože želania, ktoré má. Chcela by dlho žiť, to je skvelé. A okrem toho perašník, látky na šíte by potreboval. Čiže kopec vecí, ktoré si moja zlatá dcera vymyslela a takto nám to proste predoslala, že aha, posielam list Santovi. Takže ja som si teda dovolil spraviť jedného takého milého, ja ich volám GPT kolotočári, je to custom GPT, ktorému keď dáte akýkoľvek list napísaný takto rukou, tak si ho on dokáže prečítať a dokáže naň odpovedať. Hej. Čiže vytvoril som pre vás takýto custom GPT na linku, ktorý je v QR kóde, si ho môžete proste tiež stiahnuť a naštartovať. Čiže stačí, keď mu tam hodíte nejaký list, tak Santa mu naň odpovie. Ja som ho naprogramoval tak, respektíve ja som ho napromptoval tak, nech je taký ako keby korektný a nech tam dá aj nejaké poučenie, nech tam dá aj nejaký taký pekný vinž. Je jasné, že ten Santa, s ktorým budete tu komunikovať, je zo Slovenska, žije niekde v Tatrách, žije niekde tam, takže on aj tie ako keby vzťahy už má také, že áno, je to tento na slovensky, trošku som sa inšpiroval od OpenAI, oni majú teraz také 12 alebo 14-dňové kolo predstavania noviniek a jedno bola práve z nich, tento Computer Vision, ktorý dokáže to AI už skutočne prečítať text, pochopiť, čo je na obrázku, pomenovať veci, ktoré tam sú. Takže keď mu tam skúsite zadať takýto detský papier popísaný rukou, on ho dokáže prečítať, dokáže na ne reagovať. A čo mi ešte akože lepší, tak dokážete mu samozrejme povedať aj to, že nech vám spraví nákupný zoznam z toho, čo tamto dieťa píše. Čiže vám to hneď vypluje, vidíte, že 14 vecí tam je, hrušky, mrkva a tak ďalej. A potom som ešte povedal, že dobre, tak nech mi napíše aj rozpočet, ktorý na tie veci, ktoré proste potrebujem. A to bol zlatý celkom, lebo počkajte, teraz sa mi to tu takto, ale chcem to dať naspäť ešte tak. Čiže spravil mi aj tabuľku cenovú. A krásny moment som zažil teda pred chvíľočkou, keď teda ocenil lásku, šťastie na nevyčísliteľné so srdiečkom. Ale áno, v zásade tá žiadosť tej mojej céry sa pohybuje v hodnote okolo 140 až 235 eur. Akože nečakoval som tie ceny, ale akože OK. Je to možné. A nakoniec teda, keď si to neviete zapamätať, tak si môžete aj zaprieť, že nech vám nakreslí obrázok tých všetkých vecí, ktoré tam proste v tom liste sú. No a podľa mňa to je tak všetko. To je všetko z mojej strany, takže takto sa dá zabávať dneska z AI. Tak ďakujeme pekne a Iva, teraz by si mala nasledovať ty. Tak ešte počkám, kým sa ti to podarí naštartovať. Verím, že to pôjde, lebo keď sme si to skúšali, tak to bolo všetko v pohode. Dobre, začnem zvukom. Pekný podvečer. Počuť ma? Dobre, super. Skvelé. Tak, skvelé. Podobne ako Jula, dneska teda mám slúchatka práve z dôvodu zvuku a tiež mám pripravené jedno kratučké video. Ja si ich potom skúsim teda vypnúť a spustiť zvuk z počítača, takže malá technická poznámka. Verím, že to pôjde, ak nie, tak opäť sa vám rada predstavím a poviem teda, že kde nájdete všetky odkazy a videá. Takže v tejto chvíli by ste mali vidieť už aj prezentáciu. Je to tak? Dobre, ano. super.
Takže vítajte po tretíkrát s témou, ktorej sa budem venovať, a to sú texty. Moje meno je Ivana Latiaková, vidíme sa prvýkrát a verím, že sa budúci rok budeme stretávať častejšie. Pôsobím väčšinou celý čas ako copywriter, marketer a AI content špecialista momentálne už 3. rok. A veľmi krátko nazvem to históriou, hoci pri téme umelej inteligencie nazývať niečo históriou vyznieva trošičku inak. Tak som sa začala ňou zaoberať v čase, kedy ešte sme nemali predstavenú aplikáciu ChatGPT, ktorá spôsobila v copywritingu taký rozmach. Ale už prichádzali signály zo zahraničia, že teda oplatí sa venovať tejto téme. Ja som rada, že som pri nej zotrvala, pretože je to veľmi zaujímavé. Podobne ako Jula, v tom čase som najviac začal publikovať na LinkedIn a táto téma doteraz žije so mnou spolu, najmä na tejto sociálnej sieti. Ona ju tak umožňuje živiť a vlastne z tejto siete sa vidíme aj dnes tu, takže uvidíme, kam všade sa nám podarí ešte teda nejako publikovať a rozšíriť. Podobne moje príspevky teda nájdete tam, niečo aj na stránke, ktorá sa preklápa tak z toho tradičného marketingu a copywritingu smerom k umelej inteligencii. No, pripravila som si pár ukážok aj vo forme videí, čo v prípade textu je ťažšie prezentovať, niečo zaujímavé oproti obrázkom, takže je to taký doplnok dnešnej téme a budeme sa im niekedy venovať aj úplne samostatne. No a dovolte teda prvú ukážku a nadviažem na obrázok, ktorý ste už videli u Juli, lebo ma inšpiroval, veľmi sa mi páčil a tá tvorba k nemu vyzerala asi takto. Uvažovala som, že čo k takému peknému obrázku, ktorý sa nám za chvíľku zobrazí, napísať ako vianočné prianie. Tak som sa spýtala ChatGPT, akú techniku by mi navrhol. Ako vidíte, tak vy sa môžete aj pýtať, keď neviete, buď zadáte teda daný prompt, alebo ho poprosíte. Tá zapletka alebo pointa spočívala práve v nejakej emócii alebo v nejakom takom odkaze o niečom peknom. No a tu je ten obrázok, ktorý vygenerovala Jula, no a práve k nemu som sa teda snažila na základe návrhu ChatGPT, ktorý povedal, že to bude teda taký mini narratív, príbeh, vytvoriť niečo emotívne a pekné. Za chvíľočku aj v statickej forme uvidíte, že aký teda príbeh vznikol, bol asi v takejto dĺžke, môžete si ho v kľude prečítať. Vedela by som si to predstaviť tak, že takýto obrázok by som osadila niekde do peknej pohľadnice, na pekný papier vytlačila a priložila niečo také, čo väčšinou teda možno nedávame, že formou príbehu ako prianie, ale tu sa mi to vyslovene páčilo, on bol tak jemný, tak pekný, že takýmto znením by som bola spokojná aj v tejto kombinácii. Takže ak to viete predstaviť na také otváracej pohľadnici na začiatku obrázok a niekde vnútri takýto krátky príbehový nejaký text a v podstate prianie, samozrejme pozdrav. Takže toto je nejaká jedna verzia, ktorá mi napadla k Vianociam. No, ďalší bol Vianočný príbeh pre dieťa. Tvorila som ho opäť v ChatGPT. Opäť tu vidno ďalšiu techniku, napodobniť alebo inšpirovať sa štýlom. Najlepšie samozrejme nejakým svojim. Opäť, keď sa budeme venovať etike, povieme si, že čo áno, čo nie. Čo je dôležité tu, alebo zaujímavé, že ChatGPT má aj funkciu tzv. Plátna. Teraz v tej rýchlejšej verzii tohto videa môžete vidieť, ako sa o nich vlastne četuje, tak ako ste zvyknutí, ale v podstate tie zmeny sa dejú v rámci nejakého plátna, je to niečo ako súbor. Keď som ho poprosila, aby nejakú časť pregeneroval a zaveršoval, ten pokyn tam znel, že zaveršuj, tak to sa úplne nepodarilo, k tomu sa ešte dostaneme. Takže som sa vrátila potom k tej verzii akéhosi príbehu, tento je už dlhší, je na štýl tradičnej rozprávky, je vlastne o dievčatku menom Evka, a za chvíľku uvidíte jeho rozsah. Takže tu bol tá zmena, ktorá sa udiala, ako ju vidíte, tak bola nejaký pokus o veršovačku, ale to je pre generatívnu AI v rámci slovenčiny, tak ako už Jula dneska povedala, naozaj ťažšia úloha, takže ostali sme pri vlastne klasickom príbehu. Je veľmi pekný, taký
emotívny, jednoduchý by som povedala. Keď si ho kľude prečítate, tak zistíte, že dáva samozrejme zmysel a na tejto úrovni už AI pomerne dlhý čas pracuje veľmi dobre. Dá sa prispôsobiť pre rôzne mená, pre rôzne vekové kategórie, záujmy dieťaťa, aj iné samozrejme oblasti použitia. Ja som si v tomto prípade vybrala čosi ako rozprávku, mohlo by to byť ako doplnok napríklad ku fotoknihe alebo aj samostatne nejako vytlačené. Vľavo, ako vidíte, vlastne celý ten proces generovania na plátne, tak pre nový ako keby taký dopyt a vyvolaním tejto funkcie generuje nové plátno, ale potom zmeny, ktoré sa prípadne v rámci neho dejú, tak sa dejú už zase pregenerováva ten istý text. S touto funkciou sa zoznámime niekedy na budúce, lebo je špecifická v rámci generatívnej umelej inteligencie a je troška odlišná od bežnej takej chatovej konverzácie, kde celá tá komunikácia vlastne plyne v nejakom tom riadku. Tu sa nám to deje v akomsi dokumente. Občas tam vyznačím takú nejakú maličká chybička, keď sa stane, tak v závere je samozrejme možné požiadať o úpravy, ale to sú také tie úplne bežné malinké halucinácie alebo chyby, ktoré AI priebežne robí. Súvisí to aj so zmenou funkcií, s vylepšovaním tých modelov, takže občas niečo takéto drobné unikne, ale to je úplne naozaj ten najmenší problém. A celé to čaro, taká mágia skoro vianočná v tomto princípe spočíva za mňa práve v tomto plátne v schopnosti vymyslieť ten príbeh a teda použiť techniku napodobnenia štýlu. A tam sa môžeme inšpirovať rôzne a najlepšie teda nejakými svojimi predošlými výbornými výtvormi. No a ja som si to predstavila vo veľmi jednoduchej verzii nejako takto. Ako som spomínala, mohlo by to byť ako doplnok nejakej fotoknihy alebo na pohľadnicu samostatne vytlačené, akože tých možností je niekoľko. Toto už som potom spracovala klasicky v Canve alebo v nejakom grafickom editore, takže tam sa medze nekladú a pre tento účel použitia o to viac potom v tej tlačenej verzii. Takže takto nejako plynuli tie moje úvahy smerom k príbehu pre dieťa, možno o dieťati. No, dostávame sa k spomínanej básni alebo básňam. Niektoré boli troška lepšie, troška horšie, ako boli to také, ako Milan a Jula spomínali, také pokusy akože z prvej, alebo na pár promptov. Určite by sa dalo dosiahnuť viac, troška akože sa s tým doslova vyhrať so slovami. Čo by som chcela povedať, že ak by ste sa chceli pustiť do básničiek, tak za mňa z doterajšej skúsenosti si s tým najlepšie poradí Claude. Konkrétne ja používam 3,5 sonet. Vidíte, že aj ten rím je tam celkom dodržaný, obsah je pekný, on má aj peknú štilizáciu v rámci článkov, aj teda básne alebo poézie. Najskôr som použila takúto kratšiu a ešte aj ten obsah je celkom fajn. Napravo ChatGPT je taký, akože toto bol už výsledok po niekoľkých promptoch, takže na ten prvýkrát hlavne s tým rímom má problém. Ale dá sa čo to dosiahnuť. No a ďalší pokus s chatom bol vlastne trošička taký akože pokus o niečo vtipnejšie. Toto sa mi v celku páčilo. Je tu aj taká akoby priama reč a záver v celkom takom, nie je to akože, nie je to vtip, je to báseň, ale už na taký vtipnejší štýl, tak znel vlastne aj prompt v rámci tej konverzácie a iterácie. Čo som ešte vyskúšala, ale poviem k tomu hneď aj B, tak bol doslova pokus dnešný, čerstvý, lebo tak ako oznamuje OpenAI rôzne novinky a naozaj sú zaujímavé, tak oznámil, alebo pribudlo teda aj nový model Gemini 2.0 alebo verzia. No a keďže je to model určený na pokročilé myslenia, má naozaj množstvo benchmarkov v rámci iných parametrov, kde je silný, tak na takúto úlohu veľmi neúspel. Takže ja som aj v priebehu konverzácie potom zmenila ten model. Prepínala som medzi Gemini teda 2.0 a 1.5 Pro. A z týchto troch modelov pre tento jeden prípad naozaj pri takých prvých pokusoch bol ten výsledok najslabší. Takže ak by ste chceli do tých básní, tak
vyskúšajte vlastne ten Claude, ale tu tiež krásne vidieť, že každý nástroj umelej inteligencie, aj každý model, prípadne jeho verzia, čo si málo kto uvedomuje, tak je vhodná na niečo iné. My ich všetci striedame, vždy používame na daný účel použitia to, čo je najvhodnejšie, takže k tomu by som chcela povzbudiť aj vás. V rámci básničiek je to, a hlavne teda v slovenčine, je to taká ťažšia úloha pre umelú inteligenciu z dôvodu nášho krásneho jazyka. Čo som ďalej teda využila jedinečnú ponuku od Milana využiť jeho GPTčko Santu, Kalamitu, ktorý, ako ste videli, tak si vie poradiť s množstvom vecí s listami a ja som mu skúsila zadať 2 úlohy. Prvá bola troška mi pomôcť s takým vianočným a novoročným prianím, mojim osobným. Ja tie priania zvyknem písať také akože, myslím si, že aby boli osobné pre toho adresáta, ale súvisia väčšinou s mojou prácou. Príde mi to také prirodzené, lebo teda je to pre klientov, nejakých spolupracovníkov. No a ja som mu dala ako vzorový tiež obrázok. Vieme to spraviť aj v rámci textov. S tým rozlišovaním znakom absolútne nie je problém. Ako by takú referenciu. A požiadala som ho teda, aby podobným štýlom, rozsahom napísal nejaké nové prianie. Troška sa mi zmenil slogan. No a bola tu, keby ste to chceli akože vyskúšať a vedieť zopakovať tento postup, tak je to vlastne technika one shot, alebo teda toho jedného príkladu, kedy my umelej inteligencii zadáme niečo ako príklad, ktorý sa má inšpirovať. Takže ja som tu zadala teda fotku svojho predošlého priania a dole vidíte celkom pekný, toto naozaj veľmi rada prevezmem do tohto ročného. Čo sa týka aj formulácie, dĺžky, bolo to na niekoľko promptov, takže takto si poradil vlastne s novoročným prianím pre klientov alebo spolupracovníkov. No a ešte podobne vlastne postupoval pri interpretácii detskej kresby z tiež listu pre Ježiška. No a najskôr teda opísal, že ide o nejakého hrdinu, celkom dobre teda interpretoval, že čo to je za postavu, naschvál teda taká, ktorá nemá na sebe nejaký názov. Najskôr to teda začal len vykladať a ja som mu musela uvieť, že teda nie som dieťa, ale rodič, lebo netrenovaný na to, ako mi len hovoril. A tiež mi ponúkol, že v súvislosti s touto kresbou jednou, o čom by to mohlo byť, ako by sme to mohli interpretovať, teda ak premýšľam, čo takémuto dieťaťu môžem priniesť alebo vymyslieť pod stromček, tak naviazal tieto nápady na túto postavičku. Mne sa páčilo to uvažovanie, že v podstate sú tam aj nejaké napríklad oblečenie so symbolom. Deti so svojimi obľúbenými hrdinami radi nosia. A tuto celkom odhadol aj dovysvetlil a veľmi krásny opäť záver, podobne ako bolo Milanové srdiečko a nevyčistiteľná láska, tak aj tu také povzbudenie smerom k tomu, že sa dá okolo toho obrázku vymyslieť a vyrobiť aj teda, alebo vykonať rôzne aktivity, povzbudiť to dieťa k splneniu tých prianí. Takže celkom pekne sme popracovali. No a teraz by som skúsila asi vypnúť na chvíľočku slúchadka a pustím vám video. Poviete mi, že či sa počujeme. Ja púšťam teraz video a povedzte mi, či ho bude počuť. Zatiaľ. Počuť ho, prosím vás? Obávam sa, že ho není počuť. Ja ho nepočujem aspoň. OK. Tak v tom prípade, a takto ma počujete? Takto ťa počujeme oveľa horšie, lebo s tými slúchadkami sme ťa počuli oveľa lepšie. Trochu slabšie. Tak teraz by sme... Ešte stále nie. Dobre, a teraz? Teraz áno. Dobre, super. OK, takže aspoň obrázkovo, ja ho síce pustím, to videjko, aj keď nebudete počuť vlastne zvuk. Je to mod Santu, ktorý predstavil OpenAI teraz v rámci svojej aplikácie ChatGPT. Nie je tak ani podstatné, ako keď si ho vypočujete, tak aj v tej slovenčine celkom fajn znie. Ale ja by som chcela povedať k nemu niečo iné. V prvej verzii vlastne tohto videa je to len také krátke vysvetlenie k Vianociam, v druhom príbeh, takže opäť pripojím link. A za mňa sú
tu zaujímavé dva momenty, a to jednak zvuk, ktorému sa v niektorých z našich webinárov budeme venovať samostatne, lebo si zaslúži tú svoju pozornosť. A druhá vec je vôbec také predstavenie nejakej novej ako keby role. Doteraz sme mali možnosť vybrať si ako keby rôzny hlas, ako Milan povedal, síce dospelí, ale boli tam, to je už taká klasika, už to majú skoro všetky modely. Čo je tu za mňa teda nové, je to, že je to zrazu Santa. Iba, že to nemusí byť len Santa po Vianociach, ale v rámci asistentov a prípadne agentov nejaká iná rola. Takže tu je potom ešte pre ukážku, aby ste počuli ten rozdiel v angličtine, samozrejme je citeľný a aj v slovenčine tá intonácia je iná, ale to je taká maličkosť. No a v rámci druhého tu neuvidíte nič úplne nejako zaujímavé, má asi minútku to video, ale ten, aby som povedala, tento pokročilý hlasový režim je dostatočne zaujímavý na to, aby ste si ho prípadne vyskúšali v platenej verzii a bez platenia myslím, že do nejakej miery funguje a ten link teda priložíme. Santa ako postavička zo zahraničia sa nám to teda preklápa smerom od tých našich tradícií troška, ale vravím, ten potenciál tam vidím teda taký ďalší. No a čo mi ešte napadlo na záver, ako túto našu krásnu tému možno tak krátko zhrnúť, tak tá príprava na Vianoce aj touto formou historicky so zapojením AI u mňa teda prvýkrát, tak ako som aj písala v jednom z postov, tak nebolo cieľom nejako tie sviatky, ich tradíciu meniť alebo nahradiť, ale je to technológia, je tu doba a AI, ktorá prináša množstvo nových možností, snažíme sa ich skombinovať teda nejako s citom a primeraným spôsobom a toto sú možno také rýchle tipy, kde ešte môžete teda si pomôcť, lebo ono je to aj nielen o tom čase, ale možno aj niekedy zhodne o nedostatku inšpirácie, takže som sa tak veľmi tak orientačne pokúsila teda uviesť zoznam všetkého, kde ešte si vieme troška pomôcť, ešte symbolicky zapriať a niektoré veci sme spomínali, na niektoré môžete využiť asistentov, GPT. S množstvom vecí vám v rámci textov pomôže generatívna umelá inteligencia pri inšpiráciách, nápadoch. Videli ste, že aj Darčekoch krásne pracuje s analýzou údajov v rámci tabuliek, čiže naozaj aj úplne prakticky. Tiež ju mám osvedčenú aj v rámci nejakých číselných údajov. Videli sme pár možno, že techník a čo sa týka takého zachovania autenticity, o tom sa veľa teraz hovorí, tak najlepšie je vychádzať zo svojich nejakých vlastných predošlých dobrých skúseností a napodobňovať hlavne sám seba a inšpirovať sa tým alebo vychádzať teda z tých svojich dobrých nejakých výstupov z minulosti. Takže na text, alebo čo sa týka textu k vianočnej problematike odo mňa zatiaľ takto. A ďakujem pekne. Super. Ďakujem veľmi pekne. No, tak perfektné. Ja si myslím, že všetci sme ukázali, čo dneska sa deje a uvidíme, že čo z toho bude. Keď máte nejaké otázky, neviem, či to je niečo v čete alebo nie, ale keď máte nejaké otázky, tak ľudne sa spýtajte. Ja sa už teším totiž to, lebo mňa táto téma akože napadla aj kvôli tomu, že každý rok ma zvykne svokor poprosiť, aby som pripravil nejaké vianočné prianie, alebo chce susedom poslať a hentým a tamtým a vždy každý rok som niečo vo Photoshope proste akože dával. Tak predpokladám, že tento rok ma takisto bude prosiť, že nech mu niečo pripravím, tak skúsim využiť nejakú tú techniku šalamúnsku a niečo mu pripraviť v takom nejakom inom štýle. Tak akože verím tomu, že sme vás tak trošku inšpirovali. Budeme sa snažiť akože robiť tie webináre v nejakej pravidelnosti na budúci mesiac, začiatkom ďalšieho mesiaca, v januári teda už. Sme si naplánovali, že sa stretneme taká silnejšia zostava, že všetci štyria, aj s Matúšom ešte. A budeme debatovať o čom, že čo priniesie rok 2025, ja neviem, či sa nám to podarí akože niečo trafiť, ale áno, bude to diskusia skôr nás štyroch a budeme si dávať hlavy dohromady a pripravovať sa na to, že aký skvelý bude rok 2025, no.
Veríme, že bude lepší, že okrem toho, že bude AI a tak ďalej, tak sa to trošku ukludní a takže bude lepšie ten budúci rok. Hej. Tak čo, decka? Všetko nie? Áno, ďakujeme. Super. Máte nejaké otázky niekto? Super. Aťa. Ďakujeme pekne za pripojenie. Tak vidíme sa na budúce, na LinkedIn budeme šerovať, kedy bude ďalší termín, takže to je náš taký kanál. Budeme radi, keď sa pripojíte, pokiaľ vy máte takisto aj na nás čokoľvek, tak sa nás kľudne napojte a sme open. Niektorí sme z Bratislavy, niektorí sme z Banskej Bystrice, čiže pokrývame akože väčšinu Slovenskej republiky, takže akože je to perfektné. OK. Ďakujem pekne, ahojte, pekný večer ešte. Ďakujeme. Ďakujeme, ahojte.